Príjemný podvečer, milí priatelia. Zorganizovať svadbu znamená kopec starostí. Pozvať len 2 svedkov alebo polovicu dediny. Zabezpečiť kytice, krémeše, ale aj rezervovať čas a miesto na samotný sobáš. Lea a Radovan si chceli povedať áno a mať ozajstnú ľudovú veselicu pod holým nebom. V Perimbabe to nebol žiadny problém. No Slovensko nie je rozprávka. Lea a Radovan žijú v Prahe, vziať sa chcú na Slovensku, odkiaľ obaja pochádzajú. Svadbu nechcú mať medzi 4 stenami na matrike, ale na netradičnom mieste pod holým nebom. Vhodný priestor však dlho nemohli nájsť. Sme zrazu zbadali tabulu, že ranč. Tak sme si povedali, čo to je, tak sa tam ideme pozrieť. Takže prišli sme sem po tabuliach, narazili sme na toto miesto, padla nám sánka a sme si povedali, no to je ono. Pripravili sme si oznámenia na termín, dátum, hodina. Keďže ranč je v katastri Lozorna, právo sobášiť tu majú 2 poslanci a starosta obce. A tu narazili mladí na problém. Starosta nás odmietol zosobášiť. Povedal nám, že je to nedôstojné miesto, že on to vyslovene zakázal, že svadby sa konať nebudú. Skamal nás tento prístup starostu a svadba, by som to skôr nazvala, ako ste ešte nezažili, pretože naozaj to, čo sa deje a aké problémy máme s vybavovaním tejto svadby, to sme naozaj nečakali a sme z toho veľmi smutní. Vybrali sme sa za starostom Lozorna. Snúbencom vytýkal, že na to išli opačne. Prv sa mali informovať a dohodnúť, až potom tlačiť pozvánky. S rančom má však aj vážnejší problém. Platí zákon 63 z roku 93 o štátnych znakoch a insigniách, kde sa môžu a za akých podmienok používať. Aké je to vhodné miesto, kde sa môžu? Vhodné miesto nesmie byť štátne znaky, vhodné miesto nesmie byť nedôstojné. Ak sobašiaci má prejsť na miesto sobašného aktu po exkrementoch, na kope hnoja v katastri obce Lozorno sobašiaci odmietajú sobášiť. Sobášime vo vinohradoch, na lúkách, v hoteloch, hoď kde v rámci katastru. Ak nie je vhodný na sobášenie, odmietal som to. A odmietam a odmietať budem. Pán starosta si povedal, že vyňal vlastne nejaké miesto z možnosti sobášenia sa. Mne to príde absurdné. Áno, on má o tom právo rozhodnúť, ale to už by muselo byť naozaj, že kafiléria napríklad, kde by si povedal, že tých ľudí nezosobáši. Jednoducho toto miesto sme si zvolili a radi by sme sa tu oddali so všetkými emóciami, tak ako sa proste to patrí a ako to cítime, že to je správne a je to tak naozaj. Keď tí mladí si to vybrali ako vhodné miesto pre uzavretie manželstva, že prečo to pre vás nie je? Zákon o rodine popisuje na vhodnom mieste. A popisuje aj podrobnejšie vhodné miesto? Nie, to už je iba na mne. Ja som to vyhodnotil ako starosta, že nie je to vhodné sobášneho aktu. Poslankyňa Národnej rady vraví, že pomôcť by mohla zmena zákona. By bolo dobre možno poriešiť takú tú ako pôsobnosť toho poslanca oddávajúceho, lebo dnes sú to vlastne tí miestni, tí obecní poslanci, ktorí majú takúto možnosť oddávať. A možno by stálo za to porozmýšľať, že či by to nemali byť, by sa nemal zväčšiť ten okruh. Možno, že by to mohol byť aj poslanec Národnej rady, že tam by úplne padla tá územná pôsobnosť. Za optimálnych okolností sa to deje raz za život a myslím si, že naozaj by sme mali akože vychádzať v ústretí a zákon nie je nič nemenné. Zákon sa dá meniť. Myslím, že by to malo byť záujme tohto štátu, aby práve podporoval takto ako tých mladých ľudí. Bolo viacero žiadostí mať svadbu v Presvedčil som mladých, že je to nevhodné miesto na uzatvorenie manželstva. A my sme starostu po zhruba hodine presvedčili o opaku. Ukázalo sa, že má srdce predsa len na správnom mieste. Urobte výnimku. Dobre, ale pod jednou podmienkou, pani redaktorka. Že pán Abel si tam urobí poriadok a vhodné miesto a hlavne dôstojné miesto na štátne insignie a znaky. Keďže v deň D má starosta dovolenku, okamžite zabezpečuje aj náhradného sobášiaceho. Takže budete sobášiť, jak sobášiaci zo zákona v Ja sa postaram, aby to miesto bolo dôstojné a vhodné na sobášny akt. Dobre? No jasné, ako není problém, v pohode. Dobre, tak srdečná vďaka, som dlžníkom. Dobre, papa. Ďakujeme. My by sme sa vám fakt veľmi radi poďakovali. Dobre, tak držím vám palce a verím, že to dobre dopadne. 2 týždne dopredu ešte pred sobášom dojdem tam pozrieť.